stredu odštartoval maratón okresných školských basketbalových turnajov v telocvični štátneho gymnázia a turnajom stredoškoláčok. Dievčatá troch lebovských stredných škôl sa zišli, aby bojovali o postup na krajské majstrovstvá. Pôvodne boli prihlásené 4 družstvá, no je dosť smutné, že stredná pedagogická škola bez akéhokoľvek odôvodnenia svoje družstvo v deň turnaja neposlala. Je to škoda, pretože táto škola má šikovných športovo založených dievčat viac než dosť. Vyhlasovateľom tejto súťaže je Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu, príslušný krajský školský úrad, čiže Prešovský, a organizátorom je Centrum voľného času Olymp. V súťaže sa zúčastnili žiačky stredných škôl kategória 1, čiže ročník 94-95. Sú to mladšie žiačky. Zúčastnili sa 3 stredné školy, gymnázium svätého Františka Asiského, štátne gymnázium a stredná zdravotnícka škola. V prvom zápase nastúpili proti sebe cirkevné gymnázium a stredná zdravotnícka škola. Gymnazistky boli od začiatku stretnutia basketbalovejšie a ich náskok postupne narastal a nebolo pochyb o víťazovi. Konečný výsledok 27-17 hovorí za všetko. V druhom stretnutí si zmerali sily študentky štátneho gymnázia a na svoj druhý zápas v rade naskočili dievčatá zo zdravotky. Hralo sa 4x7 minút, čo na nich zjavne zanechalo stopy. Opäť aj z toho stretnutia vyšli víťazné gymnazistky pomerom 37-28. Treba však dievčatá zo strednej zdravotníckej školy pochváliť za bojovnosť a poďakovať za účasť. Z výsledkov bolo jasné, že víťaz okresného kola vzíde zo vzájomného súboja oboch gymnázií. Ako dlho ste sa pripravovali na tento turnaj? My sme stále pripravení. Chcete ho vyhrať? Chceli by sme, ale uvidíme podľa toho, ako budú hrať naši superi. To je najväčší super váš? Asi cirkevné gymnázium. Oddychnuté cirkevné gymnázium však nevyužilo výhodu prestávky a absolútne nezvládlo začiatok, keď prehrávali už 10-0. Oddychovým časom dokázali zastaviť tlak štátneho gymnázia, no do konca zápasu i tak ťahali za kratší koniec. Prvenstvo a zároveň postup na krajské majstrovstvá si vybojovali dievčatá štátneho gymnázia úplne zaslúžene po konečnom výsledku 26-10. Veľmi ma teší, že sme postupili, dievčatá si to zaslúžili, boli v celom zápase lepšie, takže im gratulujem, ale gratulujem aj ostatným účastníčkam alebo družstvom, lebo podali naozaj dobré výkony. Gratulujeme k víťazstvu a budeme študentkám gymnázia Janka Francisciho Rimavského držať palce na turnaji v Prešove. Budúci týždeň vám prinesieme reportáže z turnaja chlapcov a samozrejme aj z turnajov základných škôl.